Máme pekný západ slnka. Tuto, ako to vidíte. Vyzerá to ako srdiečko, hej, ja viem. Pre každého to môže znamenať niečo iné, ale vyzerá to strašne ako srdiečko. Alebo je tam ako mačka a tam unáňa pes. Takže tam v ďalke je západ slnka a ideme sa tam pozrieť. Yeah. A už sme tu! Áno.